Takže, milí rodičia, milí starí rodičia, dovolte nám, aby sme vás ešte raz srdečne privítali v našej rozprávkovej zimnej krajine. Čas vianočný je čas zázrakov. My sme si tento čas chceli spríjemniť spolu s vami a pripravili sme si pre vás malé prekvapenia. Takže to prvé prekvapenie bude pesnička o našej malej školičke. Nezabudnite, keď sa vám budeme páčiť, môžete nám silno zatlieskať. Takže pripravíme sa. Naša školka malička. Naša školka malička je stará rybička. Presunie školnej dobrej našu školku rozvesej. Plavaj, plavaj, Anička, poteší sa mamička. Presunie školnej dobrej našu školku rozvesej. Plavaj, plavaj, Julinko, poteší sa ocinko. Presunie školnej dobrej našu školku rozvesej. A teraz, milé mamičky, milí ockovia, dáme vám jednu hádanku. Môžeme. Nôžky, zlé uši, kožušteku, veľmi sluší. Povinne máme kolo, šíje plný predeko. Čo je to? Zajac. Bol v lese sám, bol smutný, uzimený, ale o chvíľočku mu bolo dospevu. Viete prečo? Pretože mu pomohli dobré deti z materskej školy, ako sme my. Takže, ideme sa za ručky. Máte deti, úzko sneží, malý zajko poľom beží. Hopí sem a hopí tam, kdeže sa len podieť mám. Hopí sem a hopí tam, kdeže sa len podieť mám. Príď k nám, zajko, do školičky, zahráme ti na husličky. Fidli sem a fidli tam, tu nebudeš nikdy sám. Fidli sem a fidli tam, tu nebudeš nikdy sám. Zajko sa v lese skamarátil ešte s jednou kamarátkou. A je to Veverička. Tak skúsme. To sa na nás díva šlička, malá hnedá Veverička. Našla orej ako pes, malé
strašne veľa snehu a ľadu. Všetko sa tam ligoce ako najjasnejšia hviezdička. V zimnej krajine každú chvíľu padajú snehové bločky. Poďme ich spočítať. 1, 2, 3, 4 šločky. Je viac. Skamarátili sme sa s Zuzajkom, s Veveričkou a ešte by sa nám zvyšil taký jeden silný kamarát v lese a to je medvedík. Tak poďme.